Čaute ľudia, tu na Svejo a dneska si zahráme Squid Game a teda môžeme začať. Dobre, takže už sme tu. Vysvetľuje nám to pravidlá. Dobre, dám OK. A ideme tu na, aby sme vybehli čo najskôr. Zapnem si šprint. A čakáme, kým nám to dá green light. Line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round. With that, let the game begin. Dobre. Dobre, dúfam, že ma to nezabije. Dobre, typka pred nami to zabilo. Dobre. Som len začala, už je to extrém. Dobre, dobre. Dobre. Nie, na mňa sa nepozeraj ani. Na mňa sa nepozeraj. Dobre. Na mňa sa nepozeraj. Dobre, red line. Dobre, red line. Prosím, nezabite ma, prosím, nie. Toto čo je za typka? Dobre. Dobre. Prosím, nech to dá už mi zastaviť. Aligátor. Dobre, rýchlo. Dobre. Takže prvé kolo sme dali a môžeme ísť na druhé. Dobre, takže sme sa zase objavili v lobičku. To čo bolo? Dobre, hučí tu zase prasiatko. Dobre, už len nesmím. Dobre. Takže, čo sa bude diať teraz? Fajn. Ja som dal kruh. Fajn. Si zatiaľ počkám, kým to bude hotovo. Dobre. Tu, aha. The game you will participate in today is a six-legged pentathlon. Team members will start with their legs tied together. At each 10-meter interval on the track, one member of the team will play a minigame. If that player wins, the team can move on to the next challenge. The minigames are as follows. Game 1, Dakji. Game 2, Flying Stone. Game 3, Gongi. Game 4, Spinning Top. And finally, Game 5, Cheki. Okay. Som tu. OK. Dobre, prosím, daj to. Dobre, vezmi to. OK. A teraz som naradil ja, či kto? Aha, tento typek. Nein. Dobre. Dobre, poďme. O čo ja levitujem? Čo? Dobre. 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 Posledné. No to. Dobre, ideme ďalej. Čakáme na to. Dobre, čakáme na tým. Tady, čo robíš? Ale nie, buz... OK. Dobre. Dobre, je to. Toto je extrémne ťažké. Typek, prosím, daj to. Ale tento typek, fakt, buz... Dobre. Akcia, dobre.
Teraz idem na radia. Dobre, dali sme to! Aj druhé kolo. To bolo najťažšie. Dobre, takže vidíme sa v ďalšom kole. Dobre, takže zase sme sa objavili tu na. Som zvedavý, čo pôjde potom. Lebo ten kolotoč ten je akože extrém. Ja som zase za circle. Ja som, ne? No, koľko je za circle? Dobre. 4. No, vyrovnané, akože. Day 3. Dobre. Game starting. No, teraz sme... Hej, ja som to vedel, že je to kolotoč. Ja som to presne vedel. Dobre, počúvaj. Normálne mám husiu kožu. Nie. Ale pristaň. Dobre. Akože kúkať. Dobre, zavrel som dvere. Sekundne nevie nikto ostať. Áno. Dobre, máme to. Dobre. Tak. Zachránil som týpka. No, a čo teraz? Dobre. Ešte koľkokrát to bude? Ja sa strašne bojím. Dobre, čakám. Ale čo, ja som open. Dobre. Fajn. Dobre, čakáme. Deväť sekúnd. Prosím, nech toto bolo posledné. Dobre, dali sme to, ale prosím, nech toto bolo posledné. Není to posledné. Zostávame iba my. Dobre. Dobre, čakám. Joj. Fajne, som tu. Dúfam, že to dám. Fajn, ja sa pozriem takto. Čo, typci? Akože nikto tam nezostal. What? Dobre! Typek. Dobre, ale čo teraz?
To nás je koľko? No tak. Dobre. Dobre. Som tu! Ešte, typci, poďte. Dobre, to je všetko. Fajn. OK. Dobre, typci. Prečo ma... Čo robíš? Prestaň. Ale fuj, prestaň. Nie je možné. Dobre, kto zomrel? No, nedal sa vidieť. Dobre, ale nejaký typci zomrel, lebo som počul strely. Ale zase ma... Dobre, dali sme to. Je už iba posledná hra asi, neviem. Ale ja neviem, že čo to bude. Dobre, sme tu na... Fú, ale... To bude také napínavé. Dobre, pre všetko zase hučí. Ale ja dúfam, že mi fandíte. A aj dúfam, že to dáme spolu. Takto. Lebo... Bolo fakt dobre, keby sme to dali. A teda ideme na ďalšie kolo. Dobre, dal som kruh. Fú. Dobre. Sme 3 versus 1. Dobre. Lebo ako to je typek? A čo? Ďalšia hra. Nie. Kurník. Dobre, prosím. Nezabij ma. Skoro to nedá. Dobre. Dali sme to. Ale sme 5. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak môžete dať aj like, odber, aby vám viac neunikli takéto videá. A keď chcete, tak mi môžete napísať do komentára, že aké video mám natočiť. Veľmi rád vás poslúchnem a natočím to video. Takže čaute.